Dnes vám video nenatočím, pretože do mňa vošiel sám diabol. Je mi to ľúto. Toto vám budem musieť štačiť. Skús nemrknúť na mňa. Lebo strašne malé oči sa krachočke. Lete naťahujem, ešte idem hlbšie, aby som ťa naťahol oko, dobre? Nesmieš mrknúť, lebo keď mrkneš, ja musím ten prst trošku na chvíľku sa dotknúť oka. Už som ho mal, strašne vysúšený máš. Počkaj. Ja si musím chytiť väčšku, lebo mrkáš mi, ja viem, že máš reflex. Jedna. Toto je tam. Vítaj si veď. Ale strašne sú suché, ty vole, tebe to muselo štípať ako hovor. A ty si mi dala toto, vieš, do oka potom. No, tady si vidíš, počkaj, ja som musím pravo, mi to bylo všetký prvný. Okay. No, tak to bylo, som bol hore, vieš. No, ja som rozkutný. Ale to má farby? Je to možné. Ne, toto máš. To je množství. Ja tak to som musel mať umýbať, pretože to oka nechcem dať. Týmto okom zatiaľ nevidím. Ale ten uterák je... Dobre, rýchlovka, ja si myslím, že to sú ma nejaké akože tvrdšie. Znova ti im rozšiňovať okno, takže pozeraj sa hore, ja ti prichytím cez vyhľadnice. Otvor veľké oko, neboj sa, ale máš malé, tam nebude prstane, že? Malé oko, počkej. Mám tučné prsty zároveň, to je ten problém, že... Ale pohľadne, vôbec to nebolo... Musím ti viac stiahnuť tú spodnú. Lebo keď ti tam tú šminku dám na oko, aj keď to bude šošovka, tak bude štípať ešte viac, tak keby ti niekto zbíralo, lebo to oko. Tak, jak som bol, ne? No, super. Úplne mňa stiahnem, dobre, ja ti podržím mihalnice, teraz to povedem. Ďakujem, pico!